Takže já vás vítám u ďalšieho videjka. Dneska to bude z Metinu. Minulý part bola pozvánka, druhý part sme troška expili a tretí part bude tak troška menšie PvP. Máme tu troch výpomocníkov. Ešte nevedia, že točím. Čakať, im napíšem. Do tohto by som si netrúfal, ale čo sa dá robiť? Ja idem s týmto tu. Viem, že som mamka, že idem ja som 181, on 92. No poď, neboj, no poď, puťa. Dobre, takže mohli by sme ísť aj XP troška. Počkajte, skúsim? Komu neberem. Hovorím, že mu neberem. Tak poďme expiť. Hej, len čo ma nechá. Ak to by si chceli so mnou zahrať, tak sa volám XXKill. XX. Mám tu aj Felixa, ktorý stojí v shope 30, sa mi zdá, dračích mincí. Mám PvPčko, to by som si ich inak nedával, a mám aj PVMko. Takže my si privoláme koňa na tie metiny, ideme do CD2, či CD1, potom pôjdeme do dvojky. No, počkajte. Čo je? Dobre. To nič, to si nevšimajte, to čo mi on písal. A prepáčte, že mi tu vôbec píšu prostred videa. Vypadne ten legend. Vypal! Dobre, no tak poďme expiť. Teleportovať. A kde je pavúčie jaskyne? Nemyslíte si, že som začiatočník, že VTF tam sú pavúci? Tam sú metiny od levelu 1, ale idú tam príšery od 100. Mám. Už mi neodpísuj. Nemyslíte si, že neviem, ak sa zablokuje chat? Ale nejdem. Tak. Idem expiť. Nie, nedáme. Teraz točíme. Ja vám ukážem tie metiny. Toto je metin Junio. To je aký metin? To je myslím, že stredný metin, ako keď sa jedná, aký je ťažký, ak sa ho ťažko dá. To je stredný. Jino je najťažší, stupeň 5 dokonca. A idú z toho to isté, ale tak troška väčší level. Sú 87 a tamto sú 75, sa mi zdá. Tí, ktorí by si chceli so mnou zahrať, nech mi napíšu do popisku. Ja si ich príjmem a také veci. Toto je ten najľahší metín. Ten si dáte najrýchlejšie, úplne easy. Na pohodku. Neznášam lesklé kuličky. To, že vraj na vylepšovanie, ale pomohlo mi to tak akurát k tomuto brneniu. Inak ničomu inému. Tieto veci, to sú GM veci, ale to si nevšímajte. Nie sú to od pravého GMka, to si viete normálne v shope kúpiť. A potom vám ešte poukazujem shop. Tak, poďme. Kde sme to chceli ísť? Aj tam. No, v podstate to už sú šejino. Toto je moja obľúbená miestnosť a hneď tam je už CD2, ale my nemáme propustky. Aha, double metin. No tak si tu rozbijeme double metin. A ideme do mesta. Tak, ideme sa teleportovať, ja tu mám takého dráčika. Ideme do mesta.
Poď. A ja vám poukazujem celý shop. Je luxusný a sú tu aj epic zbrane, aj brnka. Tam je ten. Ešte furt tam je. I'm chilling. Tak. Tam je toto PvP. Takže, aqua... WTF? Dobre, nechám to tak. Aha, oni majú takú auru, čo ťa zabíja aj na diaľku. Takže, Navara sú tu dobré veci. Moje obľúbené sú tieto 3. Áno, 3. Toto a toto je moje najhlavnejšie obľúbené. Tu vzerám ak taký barán, ty vole. Dobre, ja to vyhodím. Ne, ja si nechcem mojho druhého cisára. A dajú sa z toho urobiť docela že silné veci. Potom sú tu zbranie. Tu sú meče. Táto sa dá dobre bugnúť, ste level 1 môžete ju mať, ale popri tom je od 120. Túto si nemôžete, ale je to shop. Potom ešte ukážem čepele. No čepele sú dosť silné, čeper dračího orka, tak to je strašne silná. Docela že dosť. Kde sú všetci? Aha, tu sú. Počkaj. Jo. Pš, nič mu nehovorte, keď ho poznáte. Sochne. Hop, mi spadol mikrofón. OK. Ja by som to už aj tak troška že ukončil. Takým PvPčkom. Kde všetci zmizli by ma zaujímalo. Ale to je dobré. Nie, na to by som nešiel. Tam na rytierskýho. Tak ja by som to ukončil. Tohto srábka zabití. Čo vy na to? Áno, čau. Finish! Tak ja dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak áno, tak dajte like. Ak nie, no tak dislike. A pri najlepšom odber.